22. mája sa v priestoroch Zámockej vinárne uskutočnilo druhé riadne zasadnutie prezídia Únie miest Slovenska. Predstaviteľov mestských samospráv privítal primátor Zdenko Čambal, ktorý sa ako jeden z členov prezídia zúčastnil aj na samotnom rokovaní. Generálny sekretár Únie miest Slovenska Marián Minarovič v úvode predniesol správu o činnosti a hospodárení a oboznámil s harmonogramom plnenia jednotlivých úloh ostatného riadneho snemu. Hlavnou témou programu bola príprava 26. snemu Únie miest Slovenska, ktorý sa uskutoční 5. júna. Prezídium tiež prerokovalo programové priority pre nasledujúce volebné obdobie, pokračovanie v reforme verejnej správy s dôrazom na úlohu miest ako centier regiónov a finančného zabezpečenia výkonu originálnych i prenesených kompetencií. Účastníci zasadania sa zaoberali aj otázkou programov informatizácie a internetizácie územných samospráv, inteligentnej energie a opatrení na zmenu klímy. Deklarovali pokračujúcu snahu o aktívnu účasť na legislatívnom procese a príprave a realizácii integrovaných územných stratégií z podporných zdrojov Európskej únie a ďalších finančných mechanizmov pre obdobie 2014 až 2020. Do programu bola zaradená aj aktuálna téma zefektívnenie zastúpenia slovenskej delegácie vo výbore regiónov Európskej únie a príprava na predsedníctvo Slovenskej republiky v Rade Európskej únie v roku 2016.